Mal by som aktuálne investovať do indexu S&P 500? S touto otázkou sa dnes stretávam pomerne často. Index S&P 500 sa počas niekoľkých rokov stal asi najskloňovanejším indexom vôbec, a to ako u nás na Slovensku, tak aj vo svete. Index S&P 500 o S&P 500. S&P 500. Stretnete sa s ním pri každom vytváraní investičného portfólia. Ak sa opýtate, kam by investoval Warren Buffett, ak by nemal žiadne skúsenosti s trhom, odpoveď by znela nejako takto. Consistently buy an S&P 500 low-cost index fund. Mnoho ľudí však ani netuší, čo tento index obsahuje, z čoho sa skladá, aké má poplatky a ako môžu do tohto indexu investovať. Predtým ako ho nakúpite, by ste však mali poznať štruktúru indexu, ako sa mu historicky darilo a prečo si ho napríklad nemôžete kúpiť na americkej burze. Aktuálne je však tento index na svojich historických maximách. A nad kúpou tohto indexu sa aktuálne zamýšľa nie jeden investor. Preto sa v tomto videu pozrieme na index S&P 500. Povieme si o jeho štruktúre, ako sa pozerá na výkonnosť tohto indexu, a ku koncu videa zhrniem, ako sa na tento index pozerám ja, ako si ho viete nakúpiť a či vidím aktuálne problém do tohto indexu investovať. Ahojte, moje meno je Stanislav Sentelik a ja vás vítam pri ďalšom investičnom videu. Toto video bude poučné pre všetkých ľudí, ktorí už do tohto indexu investujú, ako aj pre ľudí, ktorí sa do tohto indexu ešte len rozhodujú investovať. Takže poďme rovno na to. Pod pojmom index S&P 500 si môžete predstaviť košík amerických akcií, ktorý sleduje výkonnosť najväčších amerických spoločností. Index združuje tieto akcie do jedného celku. Je zložený z 500 najväčších amerických spoločností a jeho výkonnosť sa odvíja od toho, ako sa týmto spoločnostiam v priebehu času darí. Je dôležité dodať, že index zahŕňa 80% celkovej kapitalizácie amerických firiem. Preto sa často index S&P 500 používa ako indikátor alebo merač výkonnosti americkej ekonomiky. Keď sa tomuto indexu darí a rastie na hodnote, po väčšine to signalizuje, že americká ekonomika je v dobrej kondícii. Naopak, ak sa indexu nedarí, potom by sme mali spozornieť. Tento index sa okrem iného počíta v bodoch a nie v dolároch alebo v inej mene, ako by ste si mnohí možno mysleli. Je to z jednoduchého dôvodu. Index je tvorený z 500 najväčších amerických spoločností, ktoré majú rôzne ceny ich akcií a hodnotu na trhu. Aby sme vedeli túto hodnotu zjednodušiť a porovnávať ich, používame bodovú hodnotu. Táto hodnota sa počíta podľa komplikovaného vzorca, ktorý berie do úvahy ceny všetkých akcií spoločností zahrnutých v tomto indexe. Keď sa ceny akcií v priebehu času menia, mení sa aj hodnota indexu v bodoch. Je to praktický spôsob, ako vyjadriť celkovú hodnotu všetkých spoločností v indexe a sledovať, ako sa mení hodnota v čase. S&P 500 nie je samostatná spoločnosť, ale skôr zoznam spoločností, tiež známy ako index. Takže zatiaľ, čo si nemôžete zakúpiť akcie S&P 500, môžete si zakúpiť akcie v indexe, ktoré sleduje S&P 500. Tento index je vážený podľa trhovej kapitalizácie, čo znamená, že každá spoločnosť obsiahnutá v tomto indexe má inú váhu. Každá firma v tomto indexe má inú trhovú kapitalizáciu, ktorú vypočítate vynásobením súčasnej ceny akcie s počtom akcií v obehu. Na základe toho, ktorá spoločnosť má vyššiu trhovú kapitalizáciu, bude mať aj vyšší podiel v tomto indexe. Aktuálne je trhové rozdelenie firiem následovné. 7,15% podiel prislúcha firme Microsoft, 6,34% podiel prislúcha Apple, 4,10% Nvidia a mohli by sme pokračovať ďalej. Všetky tieto firmy majú tým pádom inú váhu v tomto indexe. Je dôležité zmieniť, že 7 najväčších technologických spoločností, ako sú Apple, Microsoft, Google, Amazon, Nvidia, Tesla a Meta, tvorí viac ako 29% celkového indexu. Podľa čoho a ako sa vyberajú akcie do tohto indexu? Do indexu je zaradených 500 najväčších amerických spoločností. To znamená, že prvé kritérium, ktoré musí spoločnosť spĺňať, aby sa do indexu dostala, je to, že to musí byť americká spoločnosť. Ďalším kritériom je veľkosť firmy podľa trhovej kapitalizácie, ktorá musí byť aktuálne nad 14,5 miliardami dolárov. A jedná sa teda o large cap spoločnosti. Následne musí spĺňať podmienky liquidity, čiže musí byť dostatočne likvidná. Ďalej veľmi dôležitým parametrom je finančné zdravie firmy. Čiže do indexu sa nedostane firma, ktorá nie je zisková. Čiže firma musí byť zisková minimálne 4 obdobia za sebou. To, ktorá firma sa do indexu dostane,
dostane, rozhoduje indexová komisia. Táto komisia zároveň rozhoduje o metodike, podľa ktorej sa tieto firmy zaraďujú do tohto indexu. Komisia je tvorená zamestnancami S&P Global a tí zamestnanci zodpovedajú za pravidlá a za rebalancing tohto indexu. Táto komisia sa stretáva jedenkrát mesačne a všetci títo zamestnanci pracujú s extrémne dôležitými informáciami. Preto majú prísne zakázané rozprávať do médií, aby nevynášali tieto prísne tajné informácie von. Pretože je to zakázané a mnoho ľudí by sa na tomto mohlo obohatiť. Pravidelný rebalancing tohto indexu prebieha 4 krát ročne, a to v marci, v júni, septembri a decembri. Pod pojmom rebalancing si môžete predstaviť to, že štruktúra tohto indexu sa môže meniť. Niektoré firmy z tohto indexu vypadnú, iné zase pridajú. Pri rebalancingu dochádza vtedy, keď sa komisia rozhodne pristúpiť k zmenám, aby každá firma, ktorá je do tohto indexu zaradená, spĺňala podmienky, ktoré má už tento index nastavené a o ktorých sme už hovorili. Tieto rebalancingy sa dejú aj mimo tieto mesiace, pretože trh je živý organizmus a môže sa kľudne stať, že niektorá spoločnosť bankrotuje alebo dôjde k akvizícii, kedy jedna firma preberie tú druhú. Ako náhle dojde k tejto zmene, daná firma je nahradená v indexe S&P 500. Ale prečo by ste vlastne chceli byť súčasťou tohto indexu? Je to v podstate veľmi jednoduché. Index S&P 500 je asi najznámejším indexom na svete a verím, že mnoho z vás do tohto indexu investuje. Každá akcia, ktorá sa stane súčasťou tohto indexu, získava od akcionárov alebo lepšie investorov, a teda aj od vás, kapitál na jej ďalšie podnikanie. Preto sa dostať do tohto indexu je pre firmu určitou formou prestíže. Firma sa zviditeľní a zároveň dostane dôveru akcionárov, čím získa kapitál na ďalšie škálovanie firmy. Prečo si neviete nakúpiť americký index S&P 500? Možno ste sa niekedy zamýšľali, prečo si nemôžete zakúpiť priamo americký index S&P 500, ale musíte ho kupovať cez rôzne ETF fondy, kopírujúce tento index. Ide o to, že tieto pravidlá upravuje smernica MiFID II, ktorá stanovuje niekoľko kritérií a jednou z nich je aj to, že dané dokumenty k fondu, ktorý chcete nakupovať, musia byť preložené v jazyku, ktorému rozumiete, a teda v našom prípade po slovensky. To logicky fondy, ktoré sú domicilované v USA, vôbec nespĺňajú a pre pár retailových investorov v Európe sa im vynakladať prostriedky na to neoplatí. Dalo sa to v podstate čakať, keďže podobne ako si nekúpite americké auto bez toho, aby bolo prispôsobené európskym normám, tak si nekúpite ani tieto aktíva. Dá sa to samozrejme obísť tým, že existujú fondy, ktoré majú európsky domicil a spĺňajú európsku reguláciu tým, že majú v názve UCITS. Takto viete nakúpiť S&P 500 pod ticker symbolom CSPX alebo WAA, SXR8 a podobne. Graf indexu S&P 500 môžete nájsť v klasickom formáte, ako môžete vidieť na obrázku, alebo v logaritmickom prevedení, na ktorý sa aktuálne pozeráte. Je veľmi dôležité, na aký graf sa pozeráte a aký je medzi nimi rozdiel. V klasickom zobrazení, kedy máme na y-ovej osi body a na x-ovej osi roky, si môžete pomyslieť, ako vysoko sa dnes aktuálne tento index nachádza. Momentálne je S&P 500 na all-time high, ale toto je veľmi skreslený pohľad, ako tento graf vnímať. Porovnajme si tento graf s logaritmickým zobrazením a hneď vidíme, že graf vyzerá o čosi vierohodnejšie. Ide o to, že pri logaritmickom zobrazení si môžete všimnúť vývoj indexu v percentách. To znamená, že index narástol o niekoľko bodov, ale koľko je to percentuálne? Pretože v minulosti, ak bola hodnota tohto indexu napríklad 10 bodov a narástol na hodnotu 100, tak to znamenalo nárast o 90 bodov, čiže narástol o 1000%. Teraz sa o 90 bodov pohne možno za niekoľko dní. Ak by sme šli vyššie a chceli opäť znásobiť zisk o 1000%, musel by sa index dostať z hodnoty 100 na 1000 bodov. Ak by sme chceli znovu navýšiť investíciu o ďalších 1000%, tak by sa musel z 1000 bodov presunúť na hodnotu 10 000. A takto by sme mohli pokračovať ďalej. Ukážme si to na príklade. Tu sa pozeráte na graf v logaritmickom prevedení a vidíte, že mu trvalo približne 28 rokov, kým sa dostal na hodnotu 100. Takto vyzeral graf v klasickom prevedení a môžete si všimnúť, že graf má značné odchýlky. Čo som vám týmto chcel demonštrovať je to, že v logaritmickom prevedení vyzerá rast indexu oveľa zdravšie. A takto by sme sa na to mali aj pozerať, ak tento graf s niečím porovnávame. Pretože historicky rastol tento graf veľmi podobne. Mnoho ľudí sa bojí, že tento rast nie je zdravý, ale ako sme si ukázali, tento rast je úplne bežný v rámci tohto indexu. Momentálne však koluje narratív, že index S&P 500 je predražený. Ak sa pozrieme, akú má hodnotu PE, ktorý meria ocenenie akcií a hovorí nám o tom,
koľko zaplatíme pri aktuálnej cene za budúce výnosy spoločnosti, tak hodnota tohto indexu sa drží okolo 24. A ak sa pozrieme na akých hodnotách bolo PE v minulosti, nevidím dôvod na paniku. Zároveň tento index tvorí z 29% 7 najhodnotnejších firiem, čo pripadá skoro na 1/3 indexu. Hovorí sa o tom, že tieto akcie sú rekordne drahé a čo i len malé zakolísanie týchto firiem môže spôsobiť prepad na trhu. To je síce pravda, pokles jednej z týchto akcií by mohol spôsobiť relatívne pokles na trhu. Treba však myslieť aj na to, že takýto scenár je úplne bežný a opakuje sa roky. Zároveň mi nepripadá ako problémové, že je tento index ťahaný nahor len v podstate 7 až 10 firmami. Tento index funguje od roku 1937 a jeho trhovo vážené rozloženie už fungovalo aj vtedy. Takže aj v minulosti mal tento index firmy, ktoré ťahali index nahor. Nikdy to nebolo rozdelené do všetkých firiem a tak je to správne. Tieto firmy do takejto veľkosti vyrástli z nejakého dôvodu a majú právo byť takto ohodnotené. Ak by sa im nedarilo, prípadne by boli zle manažované, trh by ich za to potrestal, ako sa to deje každý deň. Zároveň sa hovorí o tom, že investíciou do tohto indexu sa vystavujete riziku investície iba do jednej krajiny. A to je Amerika. To je taktiež iba z časti pravda. A treba povedať aj to B. A v tomto prípade ide o najsilnejšiu ekonomiku na svete. Tieto firmy okrem svojho pôsobenia v Amerike pôsobia aj v iných krajinách sveta a majú zisky aj z ostatných krajín. Mnoho spoločností ako aj štátov má dokonca uložené peniaze v amerických dolároch a taktiež sa spoliehajú na to, že táto krajina je tzv. Bezpečným prístavom, s čím ja úplne súhlasím. Momentálne je index na svojich historických maximách, avšak náznaky toho, že by mal celý index poklesnúť, zatiaľ nie sú viditeľné. Ale kto vie, možno sa index naozaj prepadne o niekoľko percent. Vtedy však budem pripravený a taktiež moji klienti, ktorí využívajú poklesy na trhoch, aby zainvestovali a tak zvýšili svoju návratnosť investícií. Akcie sú zároveň najlepšia trieda aktív na zhodnotenie kapitálu. Zarábajú spomedzi všetkých tried aktív najviac, a to historicky. Hneď na druhom mieste sú dlhopisy, potom nasleduje zlato a na poslednom mieste je hotovosť, čiže neodporúčam nechávať peniaze pod vankúšom. Ale povedzte mi váš názor, ako vidíte hodnotu S&P 500 vy, či by ste investovali do tohto indexu aj v týchto časoch. Dajte mi to vedieť do komentárov. A to by bolo pre dnešné video všetko. Dúfam, že ste sa niečo nové dozvedeli. Ak áno, budem rád za každý like či odber na tento kanál. Podporiť tvorbu môžete zakúpením členstva tuto na YouTube, prípadne na Patreone, kde sa dostanete k bonusovému obsahu, ktorý nikde inde nenájdete. Nájdete tam kompletný návod, ako si napríklad aj tento index nakúpiť a ako si previesť peniaze na brokerský účet bez poplatku a mnoho ďalších dôležitých videí. Ja sa zároveň na vás budem tešiť v tomto videu, ktoré si pre vás pripravil algoritmus YouTube. A ja sa s vami lúčim. Ahojte.